Čaute, ja som Davida, vítajte pri mojom novom videjku, ktoré sa nachádzame na Sene pri Mankovciach. Je tu vážne parádne, je to dobrá výška. Pozrite. Možno sa vám to takto na mobile nezdá, ale tuto keď ste sami osobne, tak je to ešte vyššie ako na mobile. Kurva. Takže čaute, už som v Mankovciach, teda pred Mankovcami. Kamarát z Mankovic nemôže ísť von, takže videjko natočíme v Moravciach nakoniec. No a toto je zatiaľ všetko. Hlasím sa v Moravciach. Zatiaľ čaute. A skoro som zabudol. Máme tu aj hostia. Hosť. Čaute. Takže na strelnici to hádam bude lepšie videjko trošku. Zabavnejšie. Takže čaute zatiaľ. Takže zase sa vám hlasím, čaute. Trošku sme tu spravili dým, trošku dosť. Možno sa vám to na kamere nezdá, ale je tu taký dymisko. Pozdrav. Dobrý deň. Pozdrav. Do večera. Pozdrav. Pozdrav. Čauko. Pozdrav. Čaute. Kurva, trošičku si to môžete všimnúť. Ty, už to začína. Už to začína. Úplne ohnisko. Tak prikladám takto blízko. Ešte donesme. Takže čaute, zase vám hlasím zo strelnici a už sme si urobili ohník. No trošku pekný. Tu máme a... Ešte to len bude ohník. Počkaj, zapamätajte si tento malinký ohník a o chvíľku sa vám hlasím, keď bude veľký ohník. Mali sme ísť na čeliť. Do prhlavy, kto dokáže ísť ďalej a pozerajte na hen toho. Čau, ľudia! Ukáž! Servus! A tu David má smiech, akobyže 100... Ideme za pár sekúnd, ideme na to, pozrite sa tam. To je všetko prhlava odtadiaľto. Takže Samo už išiel druhýkrát, možno ide tretí, takže čakáme na ňo. Ideš Samo tretíkrát? Ide tretíkrát. Chudák. 3-krát a dosť! Au! Kurva! Ja už mám. David, tu musí Pane Bože, pozrite sa na to. Pozrite. Ja neviem, ako to je. Ty kokot, padaj. Takže takto Peťo to zdržuje premávku. Takže to všetko sme už prešli, teda si Matúš na rade. Bez zranenia. Ideme ho sotiť. Sotíme ho. Ideme na to. Koho zhodím? Takže teraz idem les, takže čaute. Nerob, David! No tak teda poď. Takže mysleli sme si, že hento je na ten deň všetko, ale je tu vážne čo robiť, takže čaute. Ale nie. Teraz vážne čaute, úplný koniec dneska. Ako ešte budem točiť ďalej. Toto je koniec celého videa dneska. A čaute. Ale nie. Čaute.